Ahoj Danielito. Všetky informácie, ktoré zverejňujem, sa snažím preveriť a zverejňovať iba pravdu. Zatiaľ evidujem, že minimálne 3-krát bola pravdivosť mnou zverejnených informácií potvrdená médiami alebo konaním zodpovedných osôb. Ako prvý som poukázal na bitku sudcov Najvyššieho súdu Klimenta a Paludu a následne o tom informovali ďalšie médiá a potvrdili to aj účastníci tohto konfliktu. Iba pred niekoľkými dňami podal minister životného prostredia pán Taraba na generálnu prokuratúru trestné oznámenie vo veci bezdôvodného neuhradenia faktúr ministerstvom životného prostredia, z čoho vznikla škoda približne 600 000 eur. Ja som o tejto veci hovoril vo videu Pozdrav Jánovi Budajovi číslo 1. A tento týždeň bola zverejnená informácia o súdnych sporoch, ktoré vedie prokurátor úradu špeciálneho prokurátora Michal Šúrek so svojou milenkou, s ktorou má nemanželské dieťa. Na túto skutočnosť som poukázal ako prvý. Samozrejme, ešte evidujem niekoľko trestných konaní, ktoré OČTK začali v súvislosti s mnou zverejnenými informáciami, ale o týchto teraz hovoriť nemôžem. Prečo to hovorím? Chcem tým iba povedať, že naozaj zverejňujem pravdu a verím, že všetky informácie, ktoré uvediem, si nájdu toho správneho adresáta. A teraz sa vráťme k tebe, Danielito. Zasa si dal na Facebook status, v ktorom vysvetľuješ okolnosti zabitia pána Emila. Stále vysvetľuješ veci, ktoré si už povedal niekoľkokrát a uznávam, že o tých vyjadreniach sa dá polemizovať. Ale napriek tomu, že nie si žiadny jadrový fyzik, určite si pochopil, že čas, za ktorý si prišiel spolu sú na miesto činu, alebo to, či si pil alebo nepil, sú iba také slovenské mediálne prekáračky. Ja som to vždy opisoval ako domnienku, nie ako fakt. Si veľmi predvídateľný, Danielito, a reaguješ presne tak, ako som očakával. Vyjadruješ sa k nepodstatným veciam, opakuješ stále tie isté argumenty a snažíš sa z toho vyjsť takmer ako obeť. Ale k tej najdôležitejšej informácii, ktorú som zverejnil, si sa presne, ako som predpokladal, nevyjadril. Je to vec, ktorá sa dá exaktne vyšetriť a môže ešte v tvojom živote spôsobiť nemalé problémy. Je to tvoja rýchlosť. Nemyslím tvoju rýchlosť posteli. O tej je známe, že je takmer nadzvuková. Keď skončíš, tak si žena nie je istá, či sa vôbec niečo udialo. Myslím na rýchlosť tvojho vozidla. Vypočujte si laické svedectvo vodiča, ktoré si pred zabitím pána Emila predbiehal. Tak možno pomalšie ešte, ako je povolená rýchlosť. My sme dali blinker na Kutuzovovu a ja už, ak som videl, jak ma obinal, ale som presne ho pozeral, ako preletel vedľa, hovorím, pozri sa, on ho zrazí, čo on ho absolútne nevidí. A rovno vtedy, hovorím, bez kúska brzdenia toho človeka nabehol. Ja som ukázal, aká bola tvoja rýchlosť, keď sa na jej preukázanie použijú metódy hodné 21. storočia. Ty si iba veľmi okrajovo v tejto veci naznačil, že bol vypracovaný znalecký posudok, v ktorom je aj táto vec riešená, ale nechceš ho zverejňovať z úcty k pozostalým. Ó, aká ohľaduplnosť a jemnocit. Skoro mi slza vypadla, Danielito. Nož ja ten znalecký posudok mám, myslím ten, ktorý si si dal rovnako ako krvnú skúšku na alkohol urobiť sám. U znalca, ktorý je pravdepodobne tvoj známy. Ten znalecký posudok asi nie je až taký tajný, ako sa tváriš, pretože si ho rozoslal všetkým svojim najbližším a najvernejším spolupracovníkom. V tom znaleckom posudku sú zaujímavé dve veci. Na strane 37 a 41 sa opakovane znalec vyjadruje, ešte je to aj zvýraznené, že chodec nebol rozpoznateľný. Zaujímavé je, že vodič aj spolujazdec vozidla, ktoré si predbiehal, ho videli. A záver toho tvojho znaleckého posudku to je úplná paródia na znalecké posudky. Pozrite sa. Strana 46. Ako príčina dopravnej nehody je nesprávna jazda vodiča, vysoká rýchlosť. A teraz si prosím sadnite. Druhá príčina je nesprávna technika chôdze chodca po vozovke v koridore pohybu vozidla Škoda. A to je čo? To mal ten chodec skákať na jednej nohe alebo sa plaziť? Ale ja chápem, prečo tam znalec urobil tento záver. Výsledok je, že chodec je za nehodu spolu zodpovedný a tak môžeš ty, Danielito, stále škriekať do médií tie tvoje hlúposti o tom, že si nemal dostať nepodmienečný trest, pretože si nebol určený jednoznačne ako jediný vinník nehody. Tak na toto nech si každý urobí názor sám. A čo sa týka určenia tvojej rýchlosti, dám tento znalecký posudok preskúmať odborníkom a potom si môžeme podiskutovať o tvojej skutočnej rýchlosti cez tvoje statusy na Facebooku a moje videá. Pohrozil si nám kosou, my tebe smrťou a takto sme si malovali čerto na stenu. Ale ak sa ukáže, že ten znalecký posudok nie je v poriadku,
tak by podľa môjho názoru mal s tebou následne diskutovať aj niekto iný. Minule sme s tvojim životným príbehom skončili na konci 90. rokov. Vrátil si sa z USA, aby si pomáhal v ďalšej likvidácii Slovenska a jeho ožobračovaniu. Ale samozrejme si uvažoval aj nad svojou budúcnosťou a kariérnym rastom. Stal si sa vedúcim služobného úradu na ministerstve spravodlivosti, ktoré vtedy riadil nominant KDH Jan Čarnogurský. Nebol si si istý, ako sa bude vyvíjať tvoja politická kariéra, pretože tvoje presvedčenie, že si predurčený byť vodcom, asi najmúdrejší, neakceptovali všetci občania Slovenskej republiky a dokonca ani členovia KDH. Tak si sa rozhodol zabezpečiť si ako alternatívnu možnosť pôsobiť buď v justícii, alebo v súkromnom sektore v oblasti práva. Ale na to si potreboval odbornú skúšku. Tak si využil alebo možno zneužil svoje postavenie na ministerstve spravodlivosti a spolu s ďalšími 4 osobami si zložil justičnú skúšku. Vôbec ti nevadilo, ani nikomu z tých ľudí, ktorí ti to umožnili, že ste nespĺňali základnú podmienku pre vykonanie tejto skúšky, a to je absolvovanie prípravnej služby justičného čakateľa. Ja viem, že táto informácia už bola veľakrát publikovaná, ale repetitio est mater studiorum, opakovanie je matka múdrosti. A občanom treba niektoré veci opakovať, aby vedeli, čo si zač. Spolu s tebou takto podvodne urobili justičnú skúšku ešte 4 ľudia. Alena Roštárová, Hana Posluchová, Katarína Valová a Peter Štift. Sudca Štift je veľmi známe meno z tzv. Strýko senátu. V roku 2002 ústavnoprávny výbor Národnej rady Slovenskej republiky preskúmal tvoju justičnú skúšku a skonštatoval, že bola urobená v rozpore so zákonom, pretože ani jeden z vás nespĺňal už uvedenú podmienku – absolvovanie požadovanej služby justičného čakateľa. Ale pretože sme vtedy mali vládu Mikuláša Dzurindu a ministrom spravodlivosti bol Jan Čarnogurský, tak sa nestalo vôbec nič. Nikoho táto skutočnosť nezaujímala a vôbec to nebránilo tomu, aby si sa po parlamentných voľbách v roku 2002 stal ministrom spravodlivosti. Veď čo už je to jeden podvod s justičnou skúškou, však Danielito. Ale zaujímavé je to, že počas pôsobenia na ministerstve spravodlivosti si sa zoznámil s viacerými ľuďmi a vaše priateľské vzťahy pretrvávajú do dnešných dní. Ako príklad uvediem sudcu Petra Štifta. Tu je jeho životopis. Predpokladám, že skutočnosť, že urobil justičnú skúšku spolu s tebou, nebola náhoda a určite ti bol a je za to vďačný. 20-ročné priateľstvo to už má nejakú cenu, však Danielito. Veľa ľudí, ktorí boli postihnutí tým trestnoprávnym tsunami, ktoré si tu viedol, si všimli, že až nápadne často všetky odvolacie konania na Najvyššom súde Slovenskej republiky končia v senáte 5T, Kliment, Štift, Hatala, tzv. Strýko senát. To, že máš veľmi blízky vzťah so sudcom Klimentom je známe a vôbec to nepopierate. Tvrdíte, že ste sa stretávali kvôli návrhom legislatívnych zmien. Nož ja vám ukážem jeden z mnohých dôkazov, ktorými disponujem, že ste mali aj iný vzťah. Tu je kópia vašej komunikácie, kde ti sudca Kliment posiela v roku 2014 nejaký dokument, pravdepodobne zo súdneho spisu. Nie som úplne presvedčený, že je to v súlade so zákonom. Vtedy si bol poslanec Národnej rady, a nie advokát. A to, že jeho synovec Ondrej Repa je tvoj podriadený a verný spolupracovník, to sa tiež vie. Robíte aj kamarátske služby, to ukážem o chvíľku. O vzťahu so sudcom Štiftom sa toho veľa nepísalo. Tak musíme tento nedostatok napraviť. So sudcom Štiftom si po celý čas zostal v blízkom priateľskom vzťahu. Toto je zoznam hostí, ktorý si pozval na oslavu tvojich 40. narodenín. Sú tam zaujímavé mená a je tam samozrejme aj sudca Štift. Ďalšia zaujímavá informácia následuje. V mojej zázračnej schránke sa objavila jedna spravodajská informácia z prostredia SIS. Nie je dlhá, takže si ju teraz môžete spolu so mnou prečítať. Je to správa z jedného pobytu pracovníkov Generálnej prokuratúry, Špecializovaného trestného súdu a Najvyššieho súdu Slovenskej republiky v Rakúsku. V čase od 26.6.2022 do 1.7.2022. Je tam niekoľko zaujímavých momentov. Pretože tam boli takmer 20 ľudí, nebude ťažké tieto informácie verifikovať. Z tvojho súkromného života sa tým zasa potvrdil tvoj mimomanželský vzťah s Martinou Kellerovou, ktorý si popieral. Nenašiel som na to adekvátny slovenský výraz, tak použijem český. Pán Repa vám robil kšový, ale aj idiot pochopí, že ste sa vždy niekam vytratili. Asi povieš, že ste študovali trestné spisy, však. Ako sa má pani Kellerová? Vraj jej nepredĺžili stáž na USP. Určite sa rada vrátila do rodného Humenného, keď sa údajne kvôli tebe s ňou medzi tým rozvedol manžel,
Celá rodina vrátane detí s ňou má výrazne narušené vzťahy a celé humenné to o vás vie. Určite ti je vďačná, ako si jej zničil život a možno skomplikoval kariéru. Ale to nie je najdôležitejšie. Mňa tam napríklad zaujalo to, že viacerí svedkovia si všimli, že so sudcami Štiftom, Krčom a Klemaničom máš veľmi dobrý priateľský vzťah. Pokúšal si sa v diskusii so sudcami otvárať pracovné témy, ale niektorí sa s tebou baviť odmietali. Podľa správy si oslovil viacerých sudcov, ale tí ťa odbili s tým, že nechcú riešiť pracovné veci. Otázka je, či tvoja snaha o odbornú diskusiu so sudcami Najvyššieho súdu nie je trestným činom zasahovania do nezávislosti súdu v štádiu pokusu. O jednom zo sudcov sa správe píše ako o človeku, s ktorým máš blízky vzťah. Ten sudca sa volá Mazuch. Ten sa stal sudcom EŠTS iba krátko potom, ako si sa ty stal špeciálnym prokurátorom. Aká náhoda. A patrí do skupiny prokurátorov a bývalých prokurátorov z prostredia Žilinskej prokuratúry. Takže ten triumvirát, ako som ho nazval minule, evidentne funguje. A zaujímavá je aj informácia o tom, ako si získal chatu. Ale to, či je to pravda alebo klebeta, nech rieši polícia. Faktom je, že chatu máš v Borskom Svetom Jure. A získal si ju v roku 2021. O tom, že máš chatu, vedia najmä tvoje milenky, ktoré tam pozývaš. Tvoja manželka musí mať veľkú radosť, keď po ich návštevách musí ešte aj poupratovať. Myslím, že som ti zverejnením tejto informácie práve to tvoje hniezdočko lásky zrušil. Je možné, že sa tá chata stane zaujímavá pre bulvárne médiá. A aby to dnes nebolo iba také strohé a vecné, tak sa pokúsim povedať a ukázať niečo vtipné. Úprimne nechcem nikoho uraziť. Chápem, že každý sme nejaký a každému sa páči iný typ opačného pohlavia. Ale keď si tak pozerám zoznam tvojich mileniek a krátkodobých známostí, Danielito, a pozerám si ich fotografie, tak mi napadajú dve veci. Nakoľko ide o veľmi heterogénnu skupinu žien rôzneho veku, výšky, váhy, aj vzdelania a pracovného zariadenia, napadá mi, že by sme ťa, Danielito, mali nazývať Smrť. Prečo? Pretože iba smrť a ty berieš všetko. A druhá vec. Spomenul som si na jednu vtipnú reláciu ešte z čas socializmu. Volala sa Možno príde aj kúzelník. Opakujem ešte raz, bez toho, aby som chcel niekoho uraziť, vám niečo vtipné ukážem. Zas, to ste si vybral dobrovoľne, nebo vám to přiděl Národní výbor. Proste každý den ráno nejaký hezký obličej nenamalujete na tú hubu. Ja? A na záver jedna upútavka na budúcu časť. V rámci určitého súdneho sporu alebo sporov, ktoré som si na požiadanie môjho známeho naštudoval, sme nadobudli podozrenie, že na Krajskom súde v Bratislave a na Najvyššom súde Slovenskej republiky pravdepodobne prichádza k manipulácii pri prideľovaní spisov. Všetko máme prešetrené a myslím, že aj preukázané. O všetkom budem podrobne hovoriť na budúce. Samozrejme, že aj v tejto kauze sa ako aktívny účastník vyskytuješ ty, Danielito. Je to spor, ktorý trvá už takmer 10 ročie, a zaujímavé je v tejto veci stanovisko Ministerstva spravodlivosti ešte pod vedením Márie Kolíkovej. Ministerstvo spravodlivosti priznáva, že k manipuláciám pri prideľovaní spisov dochádza. Viac na budúce. Pekný večer prajem, Danielito.